Naše mozgy majú úžasnú schopnosť zmeniť sa. Toto sa nazýva neuroplasticita. Naše mozgy nie sú pevné štruktúry, kde skôr o dynamické systémy, ktoré sa neustále menia a vyvíjajú v reakcii na životné prostredie. Výskumy, ktoré sa uskutočnili v poslednom desaťročí, ukázali, že mozog je oveľa tvárnejší a reaguje na zmeny viac ako sa pôvodne myslelo. Neuroplasticita sa môže vyskytnúť na rôznych úrovniach mozgu, na úrovni jednotlivých neurónov a na úrovni celých oblastí mozgu. Jedným z hlavných znakov neuroplasticity je, že závisí od aktivity. To znamená, že zmeny v mozgu sú poháňané skúsenosťami a aktivitami. Napríklad, ak sa človek opakovane zapája do určitej činnosti, ako je učenie sa hrať na hudobný nástroj, alebo precvičovanie a učenie sa nového jazyka. Mozog sa prispôsobí týmto skúsenostiam a vyvinie nové neurónové prepojenia, ktoré podporujú tieto aktivity. Neuroplasticita má tiež dôležité dôsledky pre pochopenie vzťahu medzi mysľou a mozgom. Ak má mozog schopnosť zmeniť sa a prispôsobovať sa v reakcii na skúsenosti, znamená to, že naša myseľ má tiež schopnosť zmeniť sa a prispôsobovať sa. Ale čo máme na mysli, keď hovoríme myseľ? Čo je to myseľ? Myseľ nie je nič iné ako myšlienky. Neexistuje myseľ bez myšlienok. Preto kvôli neuroplasticite mozgu môžeme radikálne zmeniť naše myšlienkové vzorce alebo našu myseľ. Môžeme zmeniť svoje vzorce myslenia a mať šťastnejšiu alebo prospešnejšiu myseľ. Ale ešte viac ako toto, môžeme tiež rozvíjať schopnosť spomaliť alebo dokonca úplne zastaviť myslenie aktivitou zamerania pozornosti na prázdnotu alebo prázdne ticho medzi myšlienkami. Mnoho náboženských a mystických tradícií vrátane mnohých škôl buddhizmu učí, že je to práve táto schopnosť odpočívať v prázdnote medzi myšlienkami, ktorá nakoniec odhaľuje samotnú podstatu reality a realitu toho, kým skutočne sme. Vo všetkých školách buddhizmu sú praktické cvičenia, ktoré učia všetko od spievania, vizualizácie, všímavosti a meditácie, aby pomohli priniesť tieto zmeny do mozgu. A preto sú pre myseľ tieto buddhistické meditačné cvičenia v skutočnosti cvičeniami neuroplasticity. Mozog je zďaleka najkomplexnejším objektom v známom vesmíre. Vo vesmíre nie je absolútne nič iné, čo by sa mu priblížilo. Vývoj mozgu v priebehu miliónov rokov vyústil do nových kapacít a schopností, ktoré nám umožnili prispôsobiť sa nášmu prostrediu. Kľúčovou etapou vo vývoji mozgu bol vývoj neokortexu. Neokortex je vonkajšia vrstva mozgu, ktorá sa podieľa na kognitívnych funkciách vyššieho rádu, ako je jazyk, abstraktné myslenie a sebauvedomenie. Vývoj neokortexu umožnil vznik pocitu oddeleného ja, že cítime pocit, že ja som. Tento pocit oddeleného ja, alebo mne, je nevyhnutným mentálnym konštruktorom, ktorý vedie a chráni telo a myseľ v jeho interakcii so svojím prostredím a je to jedna z hlavných sietí v mozgu, ktorá vytvára toto ja, ktorá sa nazýva sieť predvoleného režimu, alebo DMN. Sieť v predvolenom režime je oblasť aktívna, keď nie sme zapojení do nejakej pútavej úlohy. Jednoducho povedané, je to hlas v hlave, ktorý komentuje takmer všetko non-stop. Buddhistické meditácie a praktiky všímavosti prinášajú skutočné zmeny v štruktúre mozgu, ktoré nám pomáhajú rozpoznať ilúzie oddeleného ja. V buddhistickej filozofii sa verí, že zmysel pre samostatné ja je výsledkom série duševných procesov, ktoré vytvárajú vnímanie individuálneho ja oddeleného od zvyšku sveta. Verí sa, že tieto duševné procesy sú zdrojom utrpenia a nespokojnosti, pretože vytvárajú pocit oddelenia a izolácie, intenzívneho stresu a usilovania sa. Prostredníctvom praxe buddhistickej meditácie sa jednotlivci môžu naučiť pozorovať svoje myšlienky a pocity bez posudzovania a rozpoznať pominuteľnosť a vzájomnú prepojenosť so všetkým. Rozvíjaním tohto vedomia môžu jednotlivci začať vidieť cez ilúziu oddeleného ja a namiesto toho zažívať pocit prepojenosti a vzájomnej závislosti. Buddhistická meditácia nám nielen pomáha vidieť cez ilúziu oddeleného ja,
znížením aktivity siete predvoleného režimu, ale zvýšením aktivity prefrontálnom kortexe, ktorý je zodpovedný za kognitívne funkcie vyššieho stupňa, ako je pozornosť, rozhodovanie a sebauvedomovanie. Limbický systém a aj mozgové neurotransmitery regulujú naše emócie. Limbický systém je komplexná sieť mozgových štruktúr, ktoré sa podieľajú na emóciách, motivácii a pamäti. Limbický systém zahŕňa niekoľko kľúčových oblastí mozgu, vrátane amygdaly, hippocampus, thalamus a hypothalamus. Tieto štruktúry sú vzájomne prepojené a spolupracujú na spracovávaní emocionálnych informácií a vytváraní vhodných emocionálnych reakcií. Najmä amygdala je kľúčovou štruktúrou v limbickom systéme, ktorá sa podieľa na spracovaní a regulácii emócií. Amygdala je zodpovedná za detekciu potenciálnych hrozieb a spustenie reakcie na strach, ktorá zahŕňa rôzne fyzické a kognitívne zmeny, ako je zvýšená srdcová frekvencia, potenie a zvýšená pozornosť. Mačky majú amygdalu, ktorá je pritom veľmi citlivá. Je pre nich tak ľahké vrátiť sa do uvoľneného, ale zároveň ostražitého stavu. To je dôvod, prečo boli mačky v niektorých starovekých náboženstvách často uctievané ako vysoko vyvinuté bytosti. Amygdala tiež zohráva úlohu pri spracovaní iných emócií, ako je šťastie, hnev a smútok. Hippocampus je ďalšou dôležitou štruktúrou v limbickom systéme. To sa podieľa na tvorbe a získavanie pamäte. Hippocampus spolupracuje s amygdalou na vytváranie emocionálnych spomienok, čo sú spomienky, ktoré sú nabité emóciami a majú vyšší vplyv na naše myšlienky a správanie. Thalamus je senzorická reliová stanica, ktorá prijíma senzorické informácie z nášho prostredia a prenášajú do iných častí mozgu. Zohráva úlohu pri spracovaní emocionálnych informácií a podieľa sa na vytváraní vhodných emocionálnych reakcií. Hypothalamus je kľúčovou štruktúrou v limbickom systéme, ktorá hrá úlohu pri regulácii rôznych telesných funkcií vrátane hladu, smädu a telesnej teploty. Hypothalamus sa tiež podieľa na regulácii stresovej reakcie, čo je komplexná fyziologická reakcia na stresory, ktoré zahŕňa rôzne fyzické a kognitívne zmeny. Rôzne štruktúry v limbickom systéme spolupracujú na spracovaní emocionálnych informácií a vytváraní vhodných emocionálnych reakcií. Na druhej strane, neurotransmitery sú chemikálie v mozgu, ktoré sa podieľajú na prenose signálov medzi neurónmi. Zohrávajú rozhodujúcu úlohu pri regulácii emócií, moduláciou aktivity limbického systému a iných oblastí mozgu zapojených do emócií. Existuje niekoľko kľúčových neurotransmiterov, ktoré sa podieľajú na regulácii emócií. Patrí medzi ne serotonín, dopamín, norepinefrín a GABA. Serotonín je neurotransmiter, ktorý sa podieľa na regulácii nálady, chuti do jedla a spánku. Nízke hladiny serotonínu boli spojené s depresiou, úzkosťou a iných poruchách nálady. Dopamín je neurotransmiter, ktorý sa podieľa na regulácii motivácie a odmeny. Dopamín sa podieľa na prežívaní potešenia a často sa spája s návykovým správaním. Norepinefrín je neurotransmiter, ktorý sa podieľa na regulácii stresovej reakcie. GABA je neurotransmiter, ktorý sa podieľa na regulácii a úzkosti a stresu. GABA je inhibičný neurotransmiter, ktorý pomáha upokojiť činnosť mozgu a znižovať pocit úzkosti. Ukázalo sa, že buddhistické meditačné praktiky a praktiky všímavosti spôsobujú celý rad zmien v limbickom systéme a v neurotransmiteroch mozgu. Jednou z kľúčových zmien, ku ktorým dochádza v limbickom systéme a dôsledku meditačnej praxe, je zníženie aktivity v amygdale. Redukcia vedie k zlepšeniu emocionálnej regulácie a zníženie tendencie reagovať impulzívne alebo emocionálne na vonkajšie podnety. Ukázalo sa, že meditácia spôsobuje zmeny v prefrontálnej mozgovej kôre. Prefrontálna mozgová kôra je časť mozgu, ktorá je zodpovedná za kognitívne funkcie vyššieho stupňa. Funkcie ako pozornosť, rozhodovanie sa a sebauvedomovanie. Meditačnou praxou môžeme zvýšiť aktivitu v prefrontálnej kôre. To môže viesť k zlepšeniu týchto kognitívnych funkcií, čo nás robí oveľa efektívnejším v našom živote. Prostredníctvom meditácie môžeme tiež pôsobiť zmeny v hladinách neurotransmiterov v mozgu.
Nedávne vedecké štúdie ukázali, že meditácia bola spojená so zvýšením hladín neurotransmiteru GABA. To znížilo úzkosť a podporilo pocity hlbokej relaxácie. Meditácia tiež zvýšila hladinu dopamínu, zlepšila náladu a pocity pohody. Ukazuje sa, že dopamín, neurotransmiter zodpovedný za pocit potešenia a odmeny, sa pravidelnou meditačnou praxou výrazne zvyšuje. Zvýšenie hladín dopamínu v mozgu tiež vedie k väčším pocitom motivácie. Nakoniec, meditačná prax tiež zvyšuje hustotu šedej hmoty v prefrontálnej mozgovej kôre. Pred nás singulárna mozgová kôra a hypokampus, čo sú oblasti mozgu, ktoré sa podieľajú na pozornosti, pamäti a emocionálnej regulácii. Je však dôležité poznamenať, že účinky meditácie na mozog nie sú okamžité. Trvá nejaký čas a prax, aby ste videli významné zmeny v štruktúre mozgu, zmenu jeho fungovania spôsobené meditáciou. Dlhodobou buddhistickou meditáciou a všetkými tými praktikami všímavosti alebo mindfulness sa budú diať prospešné zmeny v štruktúre mozgu. Budú dva hlavné typy výhod. Poprvé, v predvolenom sieťovom režime mozgu dôjde k zníženiu aktivity, ktorá môže viesť k väčšiemu vnútornému vhľadu, pochopenia svojej prirodzenej podstaty. Uznanie pocitu oddeleného ja je iluzórne. Môže viesť k zníženiu úzkosti všetkých typov, sociálnej aj osobnej. To môže pomôcť kultivovať humorný, neseriózny, spontánny a hravý postoj k žitiu života. Po druhé, pozitívne zmeny, ktoré prináša buddhistická meditácia a praktiky všímavosti v limbickom a neurotransmiterovom systému mozgu môžu pomôcť zvýšiť fungovanie človeka. To môže pomôcť urobiť nejedného v jeho živote efektívnejším a úspešnejším. Neuroplasticita nášho mozgu to všetko robí možným a dosiahnuteľným. Jednoducho povedané, buddhizmus a jeho meditatívne praktiky sú praktiky, ktoré programujú neuroplasticitu. Tieto praktiky robia skutočné, vedecky dokázané zmeny v štruktúrach mozgu spôsobmi, ktoré môžu byť pre nás veľmi prospešné. Kultiváciou pozitívnych duševných stavov a znižovanie negatívnych stavov môžeme zmeniť štruktúru a funkciu mozgu spôsobmi, ktoré podporujú blahobyt a šťastie, kľúčový cieľ buddhistického učenia a zenovej praxe.